už sa nachádzam na Hypixeli, ako vidíte, už som na Hypixeli. A ako som odpovedal na vaše otázky. No, a začneme prvou otázkou, ktorá je od Gusu. No, dobre. Aký je tvoj obľúbený youtuber alebo youtuber? No dobre, youtuber, napríklad, poviem to tak, dobre. Ty, Adamantius, Moon a Syriakari, si myslím. A Syriakari. Sú to dobrí youtuberi. Dobre, a druhá otázka, no. A ešte tu je jeden úkol, druhý. Aký je tvoj cieľ na ísť v roku YouTube v roku 2025? Môj cieľ v roku 2025 je taký, že chcem dať 500 odobrateľov do konca roka. Teraz 300, potom 400, potom 500. Ak mi takto budeme vydávať 3 videá, tak nezabudnite potom hodiť odber, like, zvoneček. A preto to bude najlepšie video, ktoré vidíte na tejto zamykle. Dobre, druhý je Daniel Kráľ. No, Daniel, nechám mu povedať. Ne, áno. Nechám mu povedať. Kedy prídeš na UVU, povedať na streame, som tam dostal ban za reklamu. Tak ako dostanem unban, tak tam prídem. Ako dostanem unban, tak tam prídem. Ale teraz tam mám ban, tak tam nemôžem prísť. Jaj. Ale ešte máme tu niekoľko otázok od neho. Prečo si urobil kanál? No, lebo som videl všetkých youtuberov, ktorí točil na youtube kanály, tak som si aj ja povedal, že začnem točiť na YouTube. Že som si aj ja točiť na YouTube. Čiže viedlo na ísť striať videa a natáčať videa. To ma viedlo na YouTube. No dobre. Zanex ITB. Zahráme Fallout niekedy na streame alebo na DM, na Discorde. Určite. Za chvíľu vyjde dobré video z Fortniteu, môžete sa na čo tešiť. Dobre, a Forge. Plánuješ ťažiť vlogy alebo videá v 2025? Video v 25 bude viac tých videí. Mám šancu aj točiť. Áno, bude. Aj cez 300 odberateľov bude možno futbalový špeciál vlog. Futbalový špeciál vlog. To je strašne veľký ping. Strašne veľký ping, dáne pánové. Tak, počkej, štartneme sa hra. Ozvem sa hra. Druhá hra už je tu. No, dobre. Potom je tu predposledná otázka od Dariuxa. Dariux, král, mám otázku. Koľko do konca roka chceš dať videí? Teraz mám podať, že 200, 260 a 250. Tak sem ich mám tak 300, no už 300 budem mať za chvíľu, tak 400 alebo 500 alebo 1000 povedať, ak budem vydávať si často video teraz nemôžem, lebo nemám čas a školské povinnosti.
školské povinnosti, čo ma čakajú. Školské povinnosti. A videí chcem dať veľa. Dobre, a potom je to od Adamantiusa, pána kráľa červeného, ktorého sme ešte o tom ani nevideli. Dobre, koľko meráš centimetrov? Nebudem toto hovoriť, nechcem na to odpovedať. Ale chceš vedieť, koľko mám? Centimetrov? Nepoviem, koľko mám centimetrov. Ne. Na toto môžete len zapnúť. Poviem to niekedy, inokedy, ale neviem to. Vyrelo ti to, potom ti to poviem niekedy. Máš rád McDonald, mňam. To si dávam. Vždycky ako prídem do Žiliny si dám jeden McDonald's za deň. Alebo ako idem na hokej do Žiliny. O tom sa môžete čo vedieť. Cez to bude tiež vlog, ako pôjdeme. Koľko máš rokov? 69 mám rokov. Ale nepoviem reálny vek. Môžete si to domyslieť na tom. A máš dom z AliExpressu? Ja som ho neobjednával, tak ani o tom neviem, čo mám dom z AliExpressu. A toto boli skoro všetky otázky. A teraz skúsime vyhrať túto výhru. Čaute dámy a pánové, uvidíme sa v ďalšieho videa.